Videli ste tie záplavy v Dubaji, čo boli teraz? Áno. Bolo to chemtrails alebo nie? Že existuje nejaké vypúšťanie nejakých chemických látok z tých lietadiel? Vidíte, že to asi je možné. Stále to deklarujeme, sme za život, sme za to, aby sa ženy v ťažkých situáciách nemuseli rozhodovať, že na tento potrat pôjdu. A v tejto línii samozrejme ako klub budeme vystupovať. Kotlár vyšetruje pandémiu? Však ja som tam do polnoci s našim tímom makal na tom, aby sme proste nejako zabezpečili fungovanie. A tu nám príde nejaký Kotlár a baví sa o chemtrailsoch. To čo je? Vítajte pri sledovaní duelu na portáli Started Up. Dnes sa budeme zhovárať s dvomi lekármi, ktorí stoja oproti sebe v dvoch rozdielnych politických stranách. Za Smer je tu Vladimír Baláš, ktorý je aj predsedom zdravotníckeho výboru. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. A za KDH je tu Peter Stachura. Dobrý deň aj vám. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pani, začal by som takou témou, ktorá momentálne rozprúdila nálady vo verejnosti, a to je zrušenie benefitov na zuby, ktoré oznámila ministerka zdravotníctva, končia od mája. Poisťovne to ponúkali ako bonus za absolvovanie preventívnych prehliadok a ľudia si mohli uhradzať niektoré zákroky. Ministerka to zdôvodnila tým, že edukačný potenciál zvyšovania preventívnych prehliadok prostredníctvom tohto benefitu sa vyčerpal. Pán Baláš, verejnosť to prijala pomerne kriticky, bolo to potrebné? Treba sa dívať na tie benefity z takého širšieho kontextu. Tie benefity nezrušila ministerka, zrušili ich poisťovne. Ministerka na to nemala žiadne oprávnenie. Tým ale nechcem povedať, že to nekomunikovala s tými poisťovňami, ale nevedela to urobiť z nejakého vyššieho postavenia svojho. A, takže to je prvá vec, ktorú k tomu chcem povedať. A druhá vec je, že tie benefity, ktoré poisťovne poskytujú, nie sú z môjho pohľadu presne to, čo by sme my potrebovali. Benefity si pripravovali zdravotné poisťovne vlastne z normálnych peňazí, ktoré boli určené na zdravotnú starostlivosť. Čiže ak sa vyčerpali benefity za takmer 60 miliónov eur, myslím, že to bolo za posledný rok alebo tak nejak, tak to vlastne nešlo na zdravotnú starostlivosť úplne inú. Takže videl by som to skôr tak, že ak chcem poisťovne nejakými benefitmi pracovať, tak buď si ich bude tvoriť zo svojho prevádzkového kapitálu alebo zo svojho zisku. Vtedy to podľa mňa má nejaký zmysel. A posledné k benefitom zatiaľ je to, že ak si my predstavujeme ako štát, a teda ministerstvo zdravotníctva, že potrebuje dávať benefity na niektoré úkony, tak nech to dohodne s ministerstvom financií a nech idú extra peniaze na tie benefity do systému zdravotníctva. Mm-hmm. Pán Stachura, presvedčil vás toto vysvetlenie, prečo bolo treba zrušiť benefity? No, pre mňa ako opozičného politika by bolo asi najjednoduchšie teraz povedať, že s tým nesúhlasíme a že sme na strane tých nahnevaných, teda aj zubárov, aj spoločnosti. Ale chcem robiť takú konštruktívnu politiku a nechcem ísť takto lacno po tomto probléme. Ja s viacerými vecami, čo povedal Vlado Baláš, súhlasím a vysvetlím prečo. Na začiatok ale poviem predsa aj niečo kritické, pretože čo sa mi nepáči je, ako rýchlo sa to urobilo. Že proste bez toho, aby ľudia o tom vedeli, že sa to zruší, tak to prišlo naozaj z večera do rána. Že ľudia začali zháňať termíny u zubných lekárov zo dňa na deň, presne ktorí tak. Už ich nemajú kde umiestniť. Presne tak. Čiže toto naozaj kritizujem. Nemalo sa to urobiť takto, že do troch týždňov sa všetko skončí, pretože to vedie práve k takýmto problémom. A malo sa to odkomunikovať skôr, aby sa vedeli ľudia pripraviť. To je tá vec, ktorú chcem povedať. Čo sa týka ale tých benefitov, tak skutočne rozlišujme. My sme nepomenovali, ako má ktorý benefit vyzerať. Poviem to na konkrétnom príklade. Ak ľudia si zvykli na nejakú ústnu hygienu alebo zubnú hygienu, tak tá zubná hygiena môže byť od 10 minút do 60 minút. Nikto nepomenoval, čo je kvalita, čo je štandard. Čo by ten človek, ktorý to dostane kvázi zadarmo, mal za túto službu dostať. Čiže veľakrát sa tieto benefity naozaj možno nedostávali v takej kvalite, ako by mali. To je jeden aspekt, ktorý treba tiež pomenovať. Druhá vec, treba povedať, že prečo tie benefity vznikli. Tie benefity tu vznikli preto, pretože poisťovne si chceli kupovať nových klientov. Čiže prepoisťovacia kampaň prebiehala práve cez tieto benefity a nebola primárne záujem, nebol, aby sme si zlepšili zdravotnú starostlivosť alebo náš chrup, aby bol lepší. Čiže treba si uvedomiť aj túto podstatu a ja som za to, aby tie niektoré benefity boli zachované, ale aby boli súčasťou povinného zdravotného poistenia. Čiže hlavne u detí, tam, kde tie nízkopríjmové skupiny
obyvateľstva môžu mať s tým veľký problém, ak im zrazu škrtnú 450 eur za strojček. Toto sú veľké peniaze, ktoré inak si nebudú môcť dovoliť, ale musíme hľadať riešenia, ako to vyfinancovať iným spôsobom, nie cez benefity. Pán Balaš, je niečo takéto v programe? Možno, že na sledujúce mesiace? Áno, ešte sa k tomu, neviem, či na nasledujúce mesiace, ale k tomu sa ešte vrátim. Snáď ešte chcem súhlasiť s jednou vecou, nebolo to dobre komunikované, aby bolo jasné. Pacienti, ktorí idú na preventívnu zubnú prehliadku, majú následný rok zadarmo ošetrenie chrupu, takže to všetko zostáva. Preventívne prehliadky ako také zostávajú. Ja sám som urológ a pacienti po určitom veku môžu chodiť ku mne na urologickú preventívnu prehliadku a takto to platí vo veľa veciach. Čiže toto sa malo lepšie komunikovať, lebo samozrejme k tým, že to bolo také prekotné, rýchle, takže nestihli to tí ľudia, ktorí to zavádzali, potom dobre komunikovať. Takže toto by som povedal na tú úroveň. A áno, tie benefity sa budú musieť zavádzať, ale myslím si, že malo by to ísť v súlade s nejakou zdravotnou politikou štátu, čo chce štát dosiahnuť, ak štát má s tým nejak spolupracovať, respektíve poisťovne musia presne definovať, že prečo a za čo tie benefity robia. Lebo ešte poviem, ak si my predstavujeme, že teraz ambulantný sektor je nedofinancovaný na úrovni nejakých 80 až 100 miliónov eur, tak časť tých peňazí, ktoré ide do ambulantného sektora, ide z tých benefitov. To je to, čo som hovoril na začiatku, že tie peniaze, ktoré poisťovne používali ako benefity, veľmi dobre to povedal Peter Stachura, s tým, že oni si vlastne plus minus, nechcem byť veľmi zlý na nich, kupovali nejakých poistencov každý rok cez tie benefity, tak toto vzniklo, tak tie nešli do normálnej zdravotnej starostlivosti. Keby ste si to premenili na drobné, a nechcem byť taký, až taký nepríjemný, ale že vy, alebo ja, alebo hocikto z nás by sme nedostali zdravotnú starostlivosť len preto, naozaj potrebnú zdravotnú starostlivosť, lebo niekto rozdáva benefity. Ja s tým mám presne takýto problém, že veď vidíme, že sa tu robia rôzne zbierky aj na lieky, ktoré sú inak preplacané v iných krajinách. A keď si pozrieme, a ľudia musia, myslím, že rozumieť tomu, že ak by sme si mali zobrať na misky váh, že či vám budeme preplácať ústnu hygienu raz ročne, alebo budeme tieto peniaze dávať na napríklad lieky, ktoré pomôžu ťažko chorým pacientom, napríklad, tak musia pochopiť, že v zdravotníctve je to vždy rozhodovanie o tom, čo je priorita, čo je dôležitejšie, zvlášť v krajine ako Slovensko. My nemáme toľko zdrojov v zdravotníctve, ako majú Nemci, ako majú iné krajiny. Čiže my sa musíme stále rozhodovať, čo je dôležitejšie, kam tie peniaze nasmerovať. A druhá vec, čo povedal Vlado Baláš, takisto s tým súhlasím, že tie poisťovne, ktoré si to robili ako marketingovo predovšetkým, tie benefity, tak mali to brať z tých peňazí, ktoré mali na režiu. Aby to nešlo z tých peňazí, a oni ich naozaj odkrajovali z tých peňazí, ktoré boli potrebné na poskytovanie zdravotnej starostlivosti. Dobre, pani, tak uvidíme, že či to ľudia pochopia a či sa s tým nakoniec stotožnia. Poďme prebrať výstavbu nemocnic. Pán Balaš, na plán obnovy je určená viac ako miliarda eur, najmä na výstavbu a rekonštrukciu nemocnic na Slovensku. Ministerka oznámila, že nová nemocnica v Prešove bude stať do roku 2027. Veríte tomuto plánu? Ide teraz o Prešov, alebo o obnovy? Ide o Prešov. Pýtam sa priamo na Prešov, lebo ide teda o vojenskú nemocnicu, ktorú bude mať pod palcom Robert Kaliňák. Áno, tam pani ministerka, myslím, že môže deklarovať to, čo počula na vláde a počula od ministra obrany. Ona sama to nevie zaručiť, pretože to bude pod gesiou ministerstva obrany. Tak budeme vidieť, čo nám povie pán minister, ktorý povedal, že to nechce naťahovať ako špagetu, ak som to dobre počul. To znamená iba to, že chce, aby to bolo veľmi rýchlo. Do roku 2027 my si dávame niekedy také troška ciele, ktoré plus minus. No, sú to 3 roky. Áno, uvidíme, čo bude v roku 2027. Doba. Myslím si, že do roku 2027 po skúsenosti, možno sa k tomu ešte dostaneme, pretože aj v Banskej Bystrici robíme z plánu obnovy, projektujeme nejakú nemocnicu, teda nie my, ale tí ľudia, ktorí sú tam, tak o tom troštička niečo viem. Takže do roku 2027, konca roku 2027 sa dá postaviť všeličo. A dá sa to postaviť, povedzme, to, čo my teraz nazývame nejaký Shell & Core, alebo tá hrubá stavba, ale Shell & Core a hrubá stavba je troška viac, to Shell & Core je kúsok viac, takže to sa istotne dá postaviť, ale ak dobre si pamätám, tak sa povedalo, že bude sa stavať a bude sa rekonštruovať. Rekonštrukcia do roku 2027 vie prebehnúť.
Pán Sechura, vy veríte vláde, že dokáže 2027 postaviť nemocnicu v Prešove? No, myslím si, že všetci vieme, že je to nereálne. Ako ja by som si to zbožne prial. Samozrejme, že ja by som si to prial, aby v Prešove bola v roku 2027 nemocnica. Ale keď si pozrieme len na súkromníka, tu na Bory, ktoré sú polovičnou nemocnicou, v Prešove to má byť 900 lôžok, Bory majú 400 a potrebovali len na čisto stavebné práce 4,5 roka. A nehovorím už o tých povoleniach a ďalších veciach. A súkromník, ako viete, má iné možnosti, ako stavať rýchlejšie, ako tí štátni poskytovateľ. Možno, že pomôže to, že to bude pod iným rezortom, ktorý možno bude vedieť robiť... Spekuluje sa, že tam budú nejaké obchádzania kvôli armádnym peniazom, že sa to bude dať nejakým spôsobom posunúť kvôli tomu, že to bude spadať to priamo pod armádu. To je tá naša obava, lebo my už máme nejakú skúsenosť s pánom Kaliňákom. Vieme, že tu postavil jednu nemocnicu svätého Michala a boli rôzne informácie aj o tom, že boli niektoré veci pravdepodobne aj predražené. Čiže my sa budeme pozerať veľmi intenzívne, či sú vynakladané tieto prostriedky hospodárne, pretože naozaj v režime utajené sa viem si predstaviť kadečo. Pán Balaš, poďme ešte k Martinu. Tam dala, alebo chcete ešte reagovať? Kúsok, malá reakcia, lebo poviem to zo svojho vlastného života. Ja som bol riaditeľ Rooseveltovej nemocnice svojho času. My sme zrekonštruovali 16 operačných, celý blok, keď sa vrajím o tej rekonštrukcie v tom Prešove. Celý blok, kde je dve poschodia operačných sálov, jedno poschodie urgentného príjmu, jedno poschodie centrálnej sterilizácie, celá stavba plus minus 30 miliónov eur za 2 roky pri plnej prevádzke. Takže sa to dá. Dá sa to. Dobre, vy ste načali tú Banskú Bystricu, tak predsa len prejdem ku nej najskôr. Banská Bystrica sa má rekonštruovať. Videli sme aj nové vizualizácie pri tej... Postaviť nová pri tej nemocnici, budú tam úplne nové budovy. V akom štádiu je proces výstavby tej Banskej Bystrice? Všetko má nejaké kroky, ktoré sa musia urobiť. Je to teraz už vyhodnotená súťaž, podľa mojich informácií, kde už je vyhodnotený ten, ktorý by mohol byť víťazom súťaže. Ale tí, ktorí boli účastníci súťaže, ja teraz neviem, kto presne podali nejakú námietku, je to na UV, ktoré by to malo v najbližších dňoch rozhodnúť. Takže ak to rozhodne a podľa mojich informácií, ale naozaj berte to, že to sú nemusia byť zaručené informácie, tie námietky boli skôr na to, aby predlžovali ten čas ako na to, aby naozaj nabúrali ten systém. Takže budeme vidieť, ale keď to vyhodnotí kladne, tak sa zmluva môže podpísať v najbližších dvoch týždňoch. Hrubá stavba by mala stať do roku 2026. Áno, do roku 2026. Opäť sa vás spýtam, ako zástupcu najsilnejšej strany Smer, stíha sa to? Stavebníci, ktorých som konzultoval, hovoria, že taká stavba by sa dala urobiť za 18 mesiacov. Čiže ak by sme teda povedali, že na to je 24 mesiacov, takže plus minus áno. Ale istotne aj Peter Stachura povie, že ten termín je napätý a ja budem s ním súhlasiť. Pán Stachura, ja ale pridám teda aj tú nemocnicu v Martine, kde odišla Martina Antošová, ktorá mala na starosti ako riaditeľka tímu tej novej nemocnice v Martine, tak dala výpoveď a odchádza s ňou aj, myslím, že 8 ľudí. Vieme, že ten projekt mal problémy už s nájdením zhotoviteľa pred pár mesiacmi. Dopadne to ako rásochy, lebo takisto má stať do roku 2026 hrubá stavba ako v Banskej Bystrici. Viete, no mňa tá situácia skutočne mrzí, lebo bol som na začiatku toho celého procesu, teda keď sa plán obnovy kreoval, vytváral a potom sme teda z toho ministerstva museli odísť, ale naozaj bola tu úprimná snaha využiť tieto prostriedky, ktoré Slovensku tu dlhodobo nemalo, takmer miliardu, na to, aby sme postavili svoje koncové nemocnice. Veď tie krvácie, keď vidíte ten stav koncových univerzitných nemocníc, je to hrozné, v akých podmienkach musia naši zdravotníci pracovať. Mňa potom mrzí, že dochádzalo k rôznym turbulenciám, zmenám a ten pôvodný plán postaviť Bratislavu, Banskú Bystricu, Košice, aby to bolo aj regionálne spravodlivo rozvrstvené, sa začal všeliako meniť a nakoniec sme sa dostali k tej situácii, že väčšina zdrojov skončí na strednom Slovensku. Martin, Banská Bystrica dokonca Zvolen, čo je od Banskej Bystrice len veľmi, veľmi blízko vzdialený. Už vtedy, keď sme projektovali vlastne celé, a to mala byť, rásochy mali byť len ako shell and core do roku 2026, tak nám hovorili ľudia, že je to nerealizovateľné, keď nebudeme makať od prvého dňa.
A potom sa to všelijakým spôsobom naťahovalo, nakoniec sa rozhodlo, že tieto zdroje budú použité na Banskú Bystricu. A mňa osobne teší, že to je Banská Bystrica, lebo ja považujem Banskú Bystricu ako jedno z troch hlavných centier pre Slovensko, ale tiež sa obávam toho, že či sa to stihne. Ale tu už tu sa nehrajme na politiku, to sa musí urobiť, lebo ak máme túto možnosť, my tie prostriedky musíme využiť, urobiť všetko preto, aby sa to podarilo, ale bude to veľmi náročné. Ja neviem, či to skutočne dokážete teda takto zabezpečiť. Čo ma mrzí naozaj tá situácia v Bratislave a na východe Slovenska. Dobre, fajn, ten Prešov možno je pozitívna správa, Bratislava stále ostáva ešte otvorená, takže možno sa k tomu dostaneme, k tým rasochám. Keď ste to otvorili, pán Balaš, tak sa vás pýtam na rasochy, ktoré mali stať v Bratislave už niekoľkokrát. Momentálne sa vôbec nevie, že čo s rasochmi bude, ani že či budú v Ružinove, či budú na rasochách, či budú vôbec niekde. Máte informácie, že v akom stave je táto nemocnica? Tie rozhovory sú teraz v plnom prúde a pani ministerka slúbila, že to dodá, už je troška asi prešvihla termín, ale dúfam, že to dodá veľmi rýchlo. Ja som členom toho tímu, ktorý tu robí nejaké tie medicínske plánovania, respektíve, nie že ja to plánujem, ale sa toho zúčastňujem z hľadiska toho Bratislavského kraja, prepáčte, a toho Bratislavského okolia, pretože to treba všetko spolu naplánovať. Toto bola troška chyba, že to medicínske plánovanie sa veľmi neurobilo tak jasne, aby bolo presne povedané, čo tu zostane, čo sa tu postaví a ako to celé bude. Dobre, nebudem sa už k tomu vracať, to je obohratá pesnička, tie rásuchy, naozaj nešťastný projekt. Od začiatku, od začiatku revolúcie, teda, keď v 87. alebo 6. sa to začalo stávať. A potom to ustalo, bolo to troška nešťastné, súhlasím, bolo to nie veľmi dobré. Možno sa to vedelo postaviť, z nejakých príčin sa to neurobilo. Dobrá otázka, prečo, to je na samostatnú diskusiu, mám samozrejme na to nejaký názor. Ja osobne si myslím, že v Bratislave treba postaviť nemocnicu na východnom okraji Bratislavy, keďže existujú Bory na západnom okraji Bratislavy a dve také nemocnice komplexné veľmi blízko seba. To je podobné ako ten zvolená Banská Bystrica. To nedáva až taký veľký zmysel, ale dobre, to je ale môj súkromný názor. Ja v tom neviem ani rozhodnúť, ani nič, ale ak by sa ma niekto pýtal, tak by som to podporoval. Pán Stachrova, kde by mali stať nové rasochy? Ja si myslím, že ak chceme vybudovať univerzitnú nemocnicu v Bratislave čo najskôr, tak je jediná možnosť a to sú rasochy. My sme chceli, aby boli prizvané všetky relevantné politické strany k okrúhlemu stolu, aby sme si to vedeli vydiskutovať, povedať, aké sú stanoviská jednotlivých strán, veď nakoniec zastupujeme určitú časť spoločnosti. Žiaľ, premiér Fico nereagoval na našu výzvu. My sme mu odovzdali priamo list, ktorom sme ho vyzvali, aby zvolal takýto okrúhly stôl. Očakávame v dohľadnej dobe skutočne finálne riešenie. A aj z tých informácií, ktoré presakujú, máme obavu, že teda rasochy sa finálne zastavia a že nebudú. A my to vnímame ako veľkú politickú, ale aj chybu, pretože tie rasochy sú momentálne priestor, kde môžete začať okamžite stavať, majú pripravenú EU, alebo sú tesne pred rozhodnutím, sú v územnom plánovaní, v Zečáku, vlastne teda v Lamači. Máte už predpripravený projektovú dokumentáciu, naozaj na tomto mieste môžete stavať. Vieme, prečo ten problém tu je, že je tu súkromný investor, ktorý mimochodom, ale to treba stále opakovať. My sme tu mali v Bratislave jeden veľký problém. My sme tu mali veľa lôžok, mali sme tu málo personálu. Možno tretina lôžok ostávala zatvorená práve preto, že tu nemáme dostatok sestier. A v tejto situácii si tu súkromný investor povedal, že postaví ešte jednu nemocnicu, čiže sme mali ešte viac lôžok, alebo máme ešte viac lôžok. A teraz zváža ľudí, veď si to predstavte, čo je toto za rozum, že zvážame ľudí spod Spišského hradu, aby proste prišli tu na Doborov a mali túto zdravotnú starostlivosť. To je absurdné. Čiže sa tu vytvorilo ďalších 400 lôžok. Súkromný investor si povedal, čo tam chce robiť, čiže on si sám povedal, budem mať tam robota, budem mať tam gamanu, už budem robiť špičkové koncové výkony, ktoré proste musí robiť univerzitná nemocnica, tá koncová národná. No a teraz sme v situácii, že teda tlačí všetkých, vrátane politikov, aby vlastne urobili to rozhodnutie, ktoré im najviac vyhovuje. A im vyhovuje najviac jedno riešenie. Zarezať rásochy, povedať, že tamto to nebude,
a urobte Ružinov. Čo sa stane? Ak urobíte nový Ružinov, čo predpokladám, že asi tu smerujú kroky vládnej koalície, tak v podstate sa len zrekonštruuje Ružinov, bude tam trošku viac lôžok. Čo to znamená? Zatvoria sa Kramáre, zatvorí sa Mickievička, to znamená, škrtne sa zhruba 700 alebo 800 lôžok, čo sme všetci chceli. Ale to je len jedna možnosť. Štát sa týmto spôsobom bude závislý od Penty, pretože tá ústavná zdravotná starostlivosť sa nebude dať poskytnúť len v Ružinove, alebo teda na Antolskej, ale budú musieť byť komplementárne aj tieto bory. A keby mal štát Rásochy, kde by tie Kramáre presunul, Mickievičovu presunul, tak on by mohol vyjednávať. A borom by mohol povedať, vážené bory, vy ste sa nikoho nepýtali, budete detskou nemocnicou, však zoberte NUTCH, máte tam 400 lôžok, budete modernou, najmodernejšou, špičkovou detskou nemocnicou, ale budete robiť to, čo vám povie regulátor, teda štát. Ako to vyhovuje nám, nie ako to vyhovuje súkromnému investorovi. Keď sa to nestane, ja len dokončím, tak to bude znamenať, že my sme sa vlastne podvorili tomu, čo tu na tento súkromný investor urobil. A ja si myslím, že toto nie je správne. Mal by tu byť silný štát, ktorý zadefinuje nejaké hranice a tento súkromný investor by sa mal vlastne do týchto hraníc upratať. Ale my tu robíme úplne naopak. Pán Balaš, nech sa páči, vy asi zareagujete, predpokladám. Čo hovoríte na takúto teóriu, že teda Rásochy by neboli, by sa zrekonštruovala nemocnica v Ružinove a nejakým spôsobom by zanikli možno Kramáre alebo Mickievičova? Na tú myšlienku, že treba postaviť nemocnicu na východe, na východnom okraji Bratislavy, mňa sa nedá upodozrievať, že mám nejaké postranné úmysly, lebo toto hovorím veľmi dávno ešte predtým vôbec, ako sa začali bory stavať. Mne to dáva zmysel. Ak chceme povedať, že to má byť národná nemocnica a my si predstavíme to excentrické umiestnenie Bratislavy ako takej, ako hlavného mesta a my postavíme nemocnicu desi na hraniciach s Čechmi a Rakúskom, tak mne to nedáva zmysel. Musíte prejsť celú Bratislavu, aby ste sa tam dostali. Tak pre koho je to potom tá národná nemocnica? Tá národná nemocnica v priestore Ružinova a tak ďalej je veľmi dobré riešenie z hľadiska dostupnosti pacientov z celého Slovenska do Národnej nemocnice, ak ju chceme nazvať Národná nemocnica. Keď sa pozriete, ako tu bolo svojho času naplánované zdravotníctvo v Bratislave, tak presne pokrývalo tieto veci. Postavili veľkú nemocnicu v Petržalke, prakticky pre nové veľké mesto, ktoré tam vzniklo cez viac ako 100 000 obyvateľov. Bol Ružinov na východnom okraji Bratislavy a Kramáre na západnom okraji Bratislavy, pričom ten stred ešte pokrývala Bezručka a Bezručová nemocnica, ak si už si to ani nepamätáte, ale je tam znova zdravotnícke zariadenie, veľmi pekné. A samozrejme Mickievičova. Mali to rozvrhnuté. Dávalo to nejaký zmysel. Tak zamyslíme sa nad tou dostupnosťou tých vecí a potom nám veľký zmysel nedá vybudovať ďalšiu veľkú nemocnicu veľmi v tesnej blízkosti, prakticky cez štvorprúdovú cestu na západnom okraji Bratislavy. To vravím čisto pragmaticky. Veľa vecí, čo povedal Peter, je pravda. Je naozaj pravda, ja s tým súhlasím, s tým, keď sa na to pozriete. Ale tieto debaty by boli dobré, keby na tom okrúhlom stole, ja som za, vznikli v nejakom brainstormingu a že sa potom povie a ide sa to naprieč tými politickými stranami a ja som pripravený rozprávať sa o PPP projekte preto a tak ďalej, všeličo možné, ktoré ma napadne. Ja s tým naozaj nemám problém. V Chorvátsku, to je dobrý príklad, si povedali, že na to, aby prežil ich štát, potrebujú vystavať diaľnice, ktoré dostanú ľudí k moru, pretože z toho žijú. Urobili PPP projekty across the universe, pred všetkými politickými stranami a bol to projekt, do ktorého sa nikto už politicky nestaral. Toto si myslím, že by bolo pre Bratislavu ideálne, pretože v Bratislave musí byť taká nemocnica vybudovaná. O tom tu nie je reč. Áno, práve preto si myslím, že ten okrúhly stôl mal vzniknúť. Môžeme ešte len, zjavne už je rozhodnuté, ale každopádne ja som presvedčený o tom, že ak toto urobíte, tak štát stráca dopad, dosah na časť univerzitnej starostlivosti, ktorá bude v boroch, ktorá bude u súkromného investora. Toto si treba uvedomiť. Budeme asi zase jedineční, že časť univerzitnej nemocnice bude v štátnych rukách a časť bude v súkromných rukách. Toto je z môjho pohľadu veľmi nešťastné riešenie. Ja s tým nesúhlasím a budeme samozrejme aj vehementne reagovať, ale opäť. Bavme sa o tom, že čo je pre tento štát, pre Bratislavu, pre región to dôležité a do budúcna, lebo vy tu môžete byť naozaj tiež 3 roky, 3,5 roka, potom príde možno iná vláda.
A ten systém brzda plyn, že 3 kroky dopredu a 2 kroky dozadu, to je najhoršie, čo môže byť vlastne pri tak citlivých témach, ako sú rásochy. Preto si myslím, že tá šanca, ktorú sme vám pred dvoma mesiacmi dali, že poďme sa o tom rozprávať, nebola využitá. A mňa to veľmi mrzí. Tak pán Balaš už hovorí, že teda by ten okrúhly stôl prijal, tak uvidíme, že či sa k nemu dopracujeme. Pán Balaš, poďme sa pozrieť na ambulancie. Opäť hovoria o tom, že od pacientov začnú vyberať poplatky kvôli tomu, že teda ministerka Dolinková je kritizovaná zo stran ambulancií za prerozdeľovaciu vyhlášku. Tá hovorí o tom, že koľko peňazí z rozpočtu pôjde na nemocnice, na ambulancie, na lieky. Ambulancie hovoria, že tieto náklady im nepokrývajú. Budeme musieť platiť v ambulanciách za jednotlivé výkony? Ja nie som veľmi šťastný z týchto rečí ani vôbec z tých platieb, ktoré sú proste neuchopiteľné, nejasné, idú naprieč všetkým nápadom, ktoré si hoci kto vymyslí, pretože... Stále sa hovorilo, že budeme presne vedieť, že za ktoré výkony budú môcť pýtať ambulancie poplatky, za ktoré výkony nie a všetko to bude teda v nejakom zozname, ale stále to je tak ad hoc. Pani ministerka, ja to neviem vyriešiť z mojej pozície, ale pani ministerka deklarovala, že bude riešiť tie poplatky, ktoré sú v ambulanciách nejakým spôsobom, aby možno, že časť tých mimo rozpočtových zdrojov v zdravotníctve bola. Však uvidíme, za akým návrhom príde. Ale vrátim sa k tým ambulanciám. Ambulancie majú podľa tohto systému dostať teraz o 100 miliónov viac. To sme sa rozprávali o tých benefitoch. To sú peniaze, ktoré idú do ambulantného sektora, idú na poskytovanie zdravotnej starostlivosti. Tie peniaze tam prídu do tých ambulancií. Tak myslím si, že aj ambulantný sektor trošička pribrzdil tie svoje reakcie alebo chcem povedať, že vyhrášky, alebo proste reakcie, dobré slovo, na to nedofinancovanie sektora ambulantného a čaká sa na to, že ako toto všetko ministerstvo sprocesuje. Pán Stachura, vyhneme sa poplatkom v ambulanciách za tejto vlády? Viete čo, tu musí byť naozaj aj trochu taký kritický a prísny, pretože mňa to veľmi mrzí, že za 6 mesiacov pani ministerka neprišla s niečím, kde by sme videli, že reálnu snahu, že ide toto riešiť, lebo toto je jeden z najdôležitejších problémov, čo ja vnímam, ako je nastavený ambulantný sektor. Tu nestačia nejaké kozmetické úpravy, respektíve dolievať do deravého hrnca stále viac vody, teda nejaké peniaze dávať, zdroje. Tu treba urobiť systematické zmeny. A čo sa týka tých poplatkov, ja si myslím, že ak ľudia to asi nepočujú radi, ale my nemáme tie zdroje na to, aby sme vedeli pokryť všetko. Teda tie naše túžby sú neobmedzené. Keď sa porovnáme s Nemeckom, a my chceme mať podobnú starostlivosť ako Nemecko, ale oni dávajú 3-krát viac zdrojov do toho zdravotníctva. Čiže my asi nemôžeme očakávať, že budeme mať všetko zadarmo v rovnakej kvalite ako Nemci, keď platia 3-krát viac ako my. A tie platy sa pomaly dorovnávajú. Veď ja keď som odchádzal do Nemecka, ja som mal plat 250 eur v prepočte. Teraz tie platy sú porovnateľné. Tí lekári už nechcú odchádzať do zahraničia. Čiže tie náklady sa zvyšujú, ale proste naša výkonnosť ekonomiky nie je taká, ako je tá Nemecka. Čiže keď si poviete, že teda, či budú poplatky, no asi nejaké poplatky byť musia. Lebo už čakáme intenzívne na katalóg výkonov, ten sa hovorí, že sa má spustiť. Ešte stále sme ho nevideli, zase to bude možno také, že narýchlo. Oni síce tvrdí pani ministerka, že to pôjde postupne, že začnú len s niektorými špecializáciami a postupne budú dobiehať ďalšie. Ale ak by sme reagovali na to, čo všetko si tam títo ambulantní lekári dali a aby sme im preplacali reálne náklady, ktoré s tým majú spojené, tak by sme zistili, že potrebujeme možno miliardu, možno ešte viac. Čiže a toto už nie je v silách Slovenskej republiky. Čiže my potom musíme hľadať alternatívne riešenia. A tie alternatívne riešenia sú také, že a tu vlastne ja očakávam, že prídu nejaké zmysluplné riešenia zo strany ministerstva zdravotníctva, že povie sa, že keď je to zazmluvnený lekár, ktorý má zmluvy s poisťovňami, tak prioritne na každú diagnózu by mal poskytovať zdravotnú starostlivosť bezplatne, ale v niektorých vymedzených oblastiach alebo diagnózach by mal možnosť ponúknuť pacientovi aj nejakú alternatívu, ktorá je už radená. Ale toto musí byť striktne zadefinované. Poviem to na konkrétnom príklade kolena napríklad. Vieme, že teraz, keď má niekto bolesti kolena, tak tých možností, treba z injekcie do kolena je veľa. Môžete si dostať kortikoid, to je lacná liečba, môžete dostať kyselinu hyaluronovú, môžete dostať nejaký kolagén, koloidálny roztok, proste rôzne veci. A teraz niekto by mal povedať, že na čo Slovenská republika má.
tak určite musí mať na ten kortikoid. Hej, lebo keď niekoho silne bolí kolenom, tak nejakú liečbu musí, musí dostať. Čiže musí mať ako ten povinne lekár, ktorý má zmluvy s poisťovňami, zabezpečiť bezplatnú liečbu. Ale môže sa opýtať pacienta, že máme tu ešte dve alternatívy, sú to ale spoplatnené služby. Ten lekár musí vedieť, že on si nemôže pýtať, koľko chce, že to môže byť len pri, striktne vymedzené od do, a musí vedieť, že len pri týchto vybraných diagnózach, len na tomto mieste môže žiadať od pacienta poplatok, ale len ak on s tým súhlasí. Takto to je nastavené trebárs v Nemecku a funguje to. Toto je ten poriadok, ktorý my očakávame a neprichádza. A ešte posledná vec, my sme dnes mali tlačovku ku takým poplatkom, to nerieši celý túto problematiku, ale čo sa týka objednávania. Viete, mňa veľmi mrzí, že sú poctiví kolegovia, lekári v ambulanciách, ktorí naozaj objednávajú tým štýlom, že zavoláte, dovoláte sa tam a poviete, že čo vám je a na základe toho, čo vám je, sa vám prideli určitý termín. Ak máte nejaký subakutný problém, ktorý treba riešiť rýchlo, tak sa dostanete k lekárovi skôr. Ak máte preventívnu prehliadku, ktorú vieme posunúť aj o niekoľko mesiacov, no tak sa dostanete neskôr. Ale to viete zistiť len tak, že niekto zavolá a niekto, sestra, lekár, niekto, vlastne to zhodnotí a na základe toho vám pridá termín. Čo sa deje teraz? U mnohých lekárov využívajú outsourcované rôzne top doktorov, návšteva lekára, neviem čo všetko, portály, kde si viete urobiť termín. Za poplatok. Za poplatok. Tie poplatky sú rôzne od pár eur až po 99 eur. To sú naozaj veľké sumy. A niektorí lekári vlastne už ani neobjednávajú inak len cez tieto služby. Toto sú skryté poplatky, ktoré by nemali vyberať. Hej? A toto je vlastne dôvod, prečo sme prišli s novelou zákona, ktorú chceme, aby sa vlastne tento štýl zamedzil. Aby toto nebolo možné. Rovnako chceme, aby každý lekár mal povinnosť čas svojich ordinačných hodín objednávať pacientov, aby sa nestávalo to, že niektorí pacienti chudatá musia stáť o 5. ráno v rade, či príde na nich rad a či dostanú nejaký lístok. To je preto, že títo lekári vôbec neobjednávajú. Pán Baláš, toto sú praktické veci, ktoré riešia teda aj bežne pacienti v tých ambulanciách. Okrem toho sa stretávajú aj s tým, že im bolo niekoľkokrát sľubované, že budú vedieť, že aké sú čakacie lehoty na jednotlivé zákroky. Myslím, že to bolo aj súčasťou reformy nemocníc, ktorú schválila predchádzajúca vláda. Ministerka Dolinková to ale odložila, neviem, či o rok, alebo o aké obdobie. Áno, platnosť od budúceho roku. Presne tak, že sa to bude posúvať. Je to už konečný termín, kedy budeme vedieť, že za koľko nám operujú koleno, za koľko nám vymenia, ja neviem, nejaký klob alebo niečo podobné? Chcem celkom objektívne povedať, že v zásade to všetko funguje už. Nemocnice, respektíve ambulancie, lebo ambulancie aj nemocnice, tvoria čakacie listiny. A keby ste sa teraz išli niekde dať operovať, tam, kde vám majú vytvoriť čakaciu listinu, tak môžete očakávať, že dostanete buď notifikáciu do vašej aplikácie alebo list, ktorý vám oznámia, kedy máte vašu operáciu. Tak toto funguje. Som bol prekvapený, pre moju partnerku presne takýto list prišiel teraz, myslím, že včera. Tak toto funguje. Bez protekcie. Samozrejme, bez protekcie. Nie. Normálne to funguje. Ja robím prakticky robím lekára, tiež objednávam pacienta. Ale aby ste rozumeli. Ako to funguje, ako to celé ide. Ja som urológ, takže Slovenská urologická spoločnosť, predstavitelia výboru Slovenskej urologickej spoločnosti a traja ľudia, ktorí boli výborom nominovaní, si sadli k tomu, ako vyzerá optimalizácie siete nemocníc a tam sú také proste nejaké programy, ktoré sa týkajú toho, tých služieb v urológii. A ku každým tým službám v urológii podľa guidelinov európskych pridelili dobu čakania, na takú operáciu a minimálny počet výkonov, ktoré má pracovisko urobiť, aby bola zaručená kvalita. Poviem príklad, pôjdem celkom otvorene. Ak má niekto rakovinu prostaty, tak podľa všetkých guidelinov, ktoré existujú, či už urologických alebo onkologických, je 3 mesiace bezpečná čakacia doba na operačný výkon. Čiže dali sme tam 3 mesiace, čiže každý pacient, ktorý sa zaradí v súčasnosti do čakacej listiny na operáciu rakoviny prostaty, by nemal dostať dlhší termín ako o 3 mesiace. Ak dostane termín, ak príde ku mne, ja nemám skorší termín ako o 3 mesiace, buď má možnosť s tým nesúhlasiť, alebo súhlasiť, tedy je to OK, keď chce, aby som to bol ja napríklad konkrétne, alebo nesúhlasiť,
odvolá sa na svoju poisťovňu a jeho poisťovňa mu prideli iné pracovisko, ktoré má tie termíny voľné. Takže toto všetko naozaj reálne funguje, nevymýšľam si, takto to v súčasnosti je. Prečo to ministerka teda odkladala? Lebo tento systém proste nešiel takto od začiatku. Nebolo možné, aby sme, lebo zákon vyzeral tak, že od 1. januára to malo fungovať. Teraz to nabieha. Okay. A teraz je koľko? 1. mája. Takže to nemohlo ísť. A ministerka, ja som vtedy vystupoval, sme povedali, že do pol roka by to asi mohlo ísť a mohli by sme prvé diagnózy už cez čakacie listiny spúšťať. Čo je maličký problém, ktorý musia vyriešiť skôr iní odborníci, a to sú ekonomovia, pretože keď vy vytvárate čakacie listiny, pre poistenie to znamená, že si musia vytvárať finančné rezervy na tieto výkony. Taký je zákon v súčasnosti. Hej. Čiže keď si predstavíme teraz, že keby tie poistenie išli bez čakačiek, tak oni v zásade by si mohli povedať, že aký majú cash, alebo teda aké majú výdavky na jeden mesiac a to si tak pripravia a tak fungujú. Viete, ako v rodine v zásade. Hej. Ale keď ja viem presne, že čo ma čaká, tak ja tie peniaze musím vytvárať. To je otázka toho, že kde sa tie peniaze v tom virtuálnom svete potom zoberú, lebo môže sa stať, že tých čakačiek bude tak veľa, že tak sú niedobre nastavené tie výkony tými odbornými spoločnosťami, že sa zahltí systém a nebude dostatok zdrojov. Toto si musia ale prepočítať poisťovne s odbornými spoločnosťami a v tomto čase, práve teraz, keďže som súčasťou toho z hľadiska svojej odbornosti, nie teraz politickej, sa toto presne deje a existuje prehodnocovanie na ministerstve zdravotníctva spolu s odbornými spoločnosťami z hľadiska čakačiek. Uh-huh. Preto sa to nemohlo spustiť toho 1. januára, lebo to proste nemohlo fungovať. Pán Stachura, postupuje teda vláda v tejto veci a respektíve ľudia, čo sú za to zodpovední, dobre, ako teda hovorí pán Balaš? Neviem to vyhodnotiť, pretože veľa vecí nevieme, že čo sa na ministerstve zdravotníctva v tejto oblasti skutočne deje. Ja by som to tiež takto extrémne nedramatizoval, to posunutie o jeden rok, ak to skutočne tak bude, pretože radšej nech je to urobené dobre, ako urobíme hr niečo a potom zistíme, že proste sa budeme chytať za hlavu, čo sme to urobili. Čiže nech to funguje. Ja s týmto nemám problém. Kde vidím veľký problém, že to nie sú len tie čakačky, lebo vy už keď viete, že musíte ísť na ten termín alebo potrebujete ísť na operáciu, to je jedna vec. Ale kým sa dostanete do tejto fázy, to je tá cesta pacienta, čo všetci tu teda hovoria, ale to je zásadná vec, že kým vás niekto zdiagnostikuje a kým vás odporúči na tú operáciu, tak tiež prejde určitá doba. A zase sme aj pri tom ambulante, ktorý funguje ako funguje, veľakrát sú tam veľké rezervy a problémy. A opäť možno môžeme povedať, že ak urológovia budú robiť hlavne preventívne prehliadky polozdravých ľudí, alebo teda ja teraz nehovorím, že preventívne prehliadky sú zlá vec, len treba povedať, že ktorá skupina je riziková, kde to dáva zmysel a kde je to proste nie že nadpráca, ale je to proste niečo navyše, čo sa dá čakať. Lebo ak oni sa budú venovať ľuďom, ktorí sú polozdraví alebo robiť preventívne prehliadky, tak práve ľudia, ktorí potrebujú možno akutnejšie operáciu alebo tú diagnostiku, tak sa dostanú neskôr na ten termín. A potom im ani nepomôže, že o 3 mesiace dostanú nejakú termín na operáciu, keď budú musieť čakať 4 mesiace, kým sa tá diagnostika dokončí. Neviem, či rozumiete, ako som to, chcel pomenovať. Čiže je to veľký komplex vecí a naviazania tej ústavnej zdravotnej starostlivosti na ten ambulant, ale jedine ak to bude spoločne fungovať, len vtedy dosiahneme to, čo chceme všetci, aby ten pacient nakoniec dostal službu, ktorú potrebuje. Pán Balaš, ešte jedna takáto otázka, čo sa týka pediatrov. Ministerka hovorí, že ide rokovať o skratení ordinačných hodín detských pohotovostí, ktoré by mali namiesto 22. končiť o 20. Súčasťou opatrení podľa nej nie je teda zvyšovanie poplatkov na pohotovostiach či urgentných príjmoch, čo sa zvažovalo za predchádzajúcej vlády. Problémom je, že teda je veľký nedostatok pediatrov. Súhlasíte s týmto jej riešením, ktoré má zabezpečiť? No, môžem sa ešte na chvíľučku vrátiť? Samozrejme, nech sa páči. Chcem povedať, že pracujeme na tom, som dokonca ambasádor takého projektu, ktorý sa volá Misia zdravia. Je to projekt, ktorý sa dá platiť z Európskej únie, kde jedna časť toho, na ktorú sú vyčlenené celkom pekné peniaze, sa volá Misia zdravia, kde analytici identifikovali, existuje niečo, čo sa volá Paretové pravidlo. To znamená, 20% príčin vám urobí 80% dôsledkov. Mm-hmm. Hej? A keď vyriešite 20%, tak vyriešite 80% veci. My, naši analytici, keď sa pozrieme na to, že ako vyzerajú na Slovensku odvratiteľné úmrtia, život v zdraví a preventabilné choroby, najväčšia ťarcha je položená na onkológii a kardiovaskulárnych chorobách.
K tomu sa pridala ešte neurológia ako prudko rastúce ochorenie v celej Európe. A chceme tam definovať tú cestu pacienta od toho ambulantného lekára, ktorý je ten gatekeeper, alebo ten, ktorý zachytáva toto všetko, cez špecialistov až do tých centier, ktoré vzniknú. Takže dúfam, že toto bude tá lastovička, ktorá má tú silu zmeniť tú hru. Môže to byť game changer do budúcnosti. Keď to necháte robiť len analytikou, tak sa obávam, že to nebude. Oni vypočítali, ja som to iba povedal, že oni vypočítali, ktoré sú to tie veci, nebudú to robiť analytici, budú to už robiť normálne odborníci a odborné spoločnosti. Mali sme už prvé stretnutia, takže to ide. Vráťme sa k tým pediatrom. Ja som sa rozprával s pani ministerkou o tom. Ja neviem, či ona vie urobiť tak lúsknutím prstom a povedať, že tu bude spústa pediatrov. To nevie asi urobiť. Slúži na to niečo, čo sme sa my aj s Petrom rozprávali už dneska. Rezidenčné pobyty alebo tvorba tých rezidenčných miest a celá tá organizácia. To je možno širšia otázka, ak sa k nej dostaneme ešte. Musí sa vyriešiť to, čo je, takže ak ona navrhne, aby sa znížil alebo skrátil tá doba na 20. hodinu a prípadne určí, že niektorí tí poskytovatelia, teda tí detskí lekári musia v týždni pracovať dlhšie, povedzme do 18. hodiny, viete, a vyrovná to s krajmi, ktorí majú tú prenesenú právomoc štátnu, aby to urobili, že keď si predstavíme, že v kraji máme, teraz si vymyslím, 10 pediatrov, z ktorých sa vždy budú striedať, aby vždy jedna ambulancia bola otvorená do 18. Potom do tej 20. hodine by som to teda prijal, lebo zdá sa, že nemáme žiadne iné lepšie riešenie. Andrej Danko vám do toho nebude rozprávať? A čo? Neviem, teda uvidíme. No tak ešte raz, pán Danko je samostatný človek, môže povedať, čo si bude to predstavovať, to je jasné. A však ešte raz, a teraz to vrajím celkom vážne, úplne jasné, že to troška je vtip, ale celkom vážne, SNS je koaličná strana, tak samozrejme do toho môže rozprávať, ak bude mať. To bolo len tak pomimo. Pán Stachura, tie poplatky, ktoré mali byť zavázané v rámci urgentov a detských pohotovostí, tak mali obmedziť prílev ľudí na tie pohotovosti, lebo častokrát sú zneužívané. Tak to teda vysvetľujú pediatri. Dá sa to spraviť aj bez tých poplatkov? No, ja by som tu dovolil si nesúhlasiť s Vladom Balážom ohľadom toho, že teda nie sú iné riešenia. Určite tých riešení je viac. A my sme práve boli aj za pani ministerkou, dali sme jej takých 8 bodov, ktorých sme my videli ako dôležité a teda neviem, či sa inšpiruje, neinšpiruje, ale v prvom rade si myslím, že my tu stojíme naozaj pred problémom, že nemáme dostatok pediatrov, to už je dlhodobo známy fakt. A pokiaľ sa zamyslíme nad tými APS-kami, nie je to udržateľné, aby sme mali každú jednu APS-ku, aj samostatne pre deti a samostatne pre dospelých. Sú mnohé krajiny, kde to funguje spoločne, pretože zase vždy sa snažím používať jeden príklad. Ja ako anesteziolog, keď boli moje deti choré, a teraz nehovorím o tých malinkých do jedného roka, ale hovorím o deťoch, ktorí majú 5, 6, 7 rokov, videl som, že majú vysokú teplotu a potrebujú nejakú trebárs antibiotika, tak ja som ich liečil samostatne. Pozrel som si, aké je dávkovanie a jednoducho dal som im to, čo potrebujú. A tie APS-ky v podstate veľakrát tam nejde o život, lebo ak ide o život, voláte záchrannú zdravotnú službu, ale toto je vec, kde naozaj treba tých rodičov ubezpečiť, že teda môžu si počkať do rána, alebo čo majú urobiť ako prvý krok a tak ďalej. A toto môže urobiť naozaj každý lekár. Ja si myslím, že každý lekár, tak ako ja ako anesteziolog, nemôžem povedať, že neuspím dieťa do jedného roka alebo malé dieťa, alebo to robím málo často. No tak dobre, ale musím to vedieť, je to súčasť mojej atestácie. Takže rovnako si myslím, že každý lekár aj špecialista, dokonca aj urológ by mal vedieť, čo urobiť v prípade, keď má dieťa vysokú teplotu, horúčku a čo vlastne má urobiť. Čiže ja nesúhlasím s tým, že by sme vedeli zachovať kompletne na celom území Slovenska samostatne APS-ku pre dospelých a samostatne pre deti. Podľa mňa to treba zlúčiť, minimálne na tých miestach, kde je to neudržateľné. Určite urobiť ale základnú sieť pre tie malinké deti, lebo to je špecifické, samozrejme, ale tých prípadov nie je zase tak strašne veľa do jedného roka, lebo pani Prokopová sa tu zavzdušňovala, že čo keď, ak. Je to proste aj v ich dobre, v ich záujme pre pediatrov. Ďalšiu vec, ktorú sme hovorili, že treba dať viac kompetencií VÚCKE. VÚCKA si to môže sama potom lepšie nastaviť. Jedna z možností je to, čo hovoril Vlado Balaš, že sa dohodnú ambulancie pediatrov, že budú pracovať jeden deň v týždni dlhšie a zabezpečia tak túto starostlivosť. Alebo sú riešenia také, že bude niekto na telefóne a bude vlastne robiť tú triáž telefonicky. Že toto je prakticky vec, ktorú robia Nemci. Že keď máte tú APS službu, tak ste doma, ste na telefóne
A keď niekto zavolá jedno konkrétne číslo, všetci o tom vedia. Ide o život, volajú 112. Ak nejde o život, ale mám nejaký problém, 116, 117, zavolajú tam. Oni vás potom, keď povedia, o čo ide, tak vás presunú na toho lokálneho lekára, ktorý má momentálne službu. Ten je doma na telefóne. A jemu povedia napríklad títo rodičia, že mám dieťa, ktoré krčuje, alebo má, neviem, nejaký problém. A on zhodnotí situáciu. Povie, počkajte, prídem, pozriem sa na to. Alebo povie, viete čo, predpíšem vám antibiotika a v tejto lekárni si ich viete vybrať. Alebo povie, toto nie je tak vážny stav a môžete počkať do rána. Čiže toto je napríklad ďalší model, ktorý by mohol tu nabiť. Čiže ja nie celkom s tým súhlasím, že my tu na nemáme modely, len nemôžeme sa zmieriť s tým, že teda nie sú tu pediatri, ale musia tu byť. Hej. Že toto tým ľuďom nepomôže. My musíme mať tú triážnu linku, musíme tu mať možnosti, ako tú APS-ku spojiť s dospelí, s deťmi. My chceme asi predložiť možno aj nejaký takýto návrh, ak teda ministerka s ničím nepríde, lebo neprichádza s ničím, musím to povedať, tak predložíme to my, aby mohli slúžiť napríklad všetci, aj špecialisti, dobrovoľne zatiaľ. Hej? Že proste, aby to neboli len všeobecní lekári, alebo detskí lekári, alebo internisti, ale aby mohli slúžiť aj urologovia, hej? Ak to chce. Lebo inak sa to nedá zabezpečiť. Pán Balaš, nejaká reakcia? Áno, veľa je vecí v tom pravdivých, súhlasím. Niektoré veci naozaj je veľmi ťažko urobiť. Ja súhlasím s tým, že čo Peter Stachura rozprával vo veľa veciach, ale niektoré veci sú z Nemecka neprenositeľné sem. Z rôznych príčin, nechcem to rozoberať prečo. Ale jedna vec je 100% z hľadiska tohto, hoci si ju Peter nespomenul, ale dívam sa na ňu úplne jasne a kriticky. Pre nás sú deti a doraz to, čo majú robiť tí detskí lekári, vlastne ľudia do 18 rokov a 364 dní. Tak. Čiže vlastne do 19 rokov života. Teraz, keď si predstavíte, ako vyzerajú, keď toto sa nastavilo, bolo koniec vojny niekedy a ja neviem, čo všetko, za ten čas sa všetko zmenilo. Teraz, keď si predstavíte 15-16 ročných ľudí, mladých ľudí, to s deťmi teda nemá veľa čo spoločné, majú v zásade také isté problémy ako starší ľudia a s tou detskou medicínou, ktorá je určitým spôsobom špecifická, veľmi správne povedal Peter Stachura, že do určitého veku tam potrebujete mať naozaj, aby ste držali krok s dobou dobrého odborníka, ale už naozaj pre tínedžerov alebo tak, to je úplne jedno, kto ich vyšetrí. Tam naozaj toto už by malo byť úplne jedno. My tu sa dostávame do niečoho, čo na Slovensku je troška také nešťastné, že všetky tie odborné spoločnosti a tie spolky lekárov, alebo akokoľvek to nazvem, každý si tu vytvoril nejaký malý spolok a potom z toho vzniká jedna kakofónia hudby, kde každý do toho vstupuje svojimi názormi a oni jediní majú pravdu. A vidíte aj to, že to, čo sa deje teraz s tými pediatrami, to je v zásade nejaký boj medzi ústavnými pediatrami a tými ambulantnými, neštátnymi pediatrami a tak ďalej. To nie je dobre, lebo tam vznikajú tie animozity a odrazu sa z toho stávajú neprekročiteľné rieky, že proste oni sami medzi sebou majú problém, že teraz vy to nechcete robiť, lebo my to dostaneme a tak ďalej. Tak som to myslel, že z toho skoro neviete vyň zvon, lebo vy sa rozprávate s tými ľuďmi a to je ako házať hrach na stenu. Ja len doplním, veľmi správne si povedal a chcem to ešte aj zaakcentovať, že napríklad detskí lekári, ktorí sami hovoria, že majú veľa pacientov, nestíhajú, je ich málo, tak majú dorastové lekárstvo. Oni sa starajú o deti, dospelých do 26 rokov. Akože do 26 rokov sa starajú u nás pediatri a my hovoríme, že ich máme málo. No tak akože toto nemôže fungovať. A ďalšia vec je. To presne, čo si povedal aj ty, ak máme obrovský problém s detskými neurologami, ale ja nevidím dôvod, prečo by bežný neurolog nemohol vyšetriť dieťa, ktoré má 14 rokov, má epilepsiu, ale keďže ich je tak málo, tak musia čakať 2 roky na nejaký výkon. A prečo čakajú? Lebo tomu neurologovi pre dospelých poisťovňa nepreplatí, ak urobí výkon u detského pacienta. Čiže toto sú tie problémy a tieto musíme nastaviť. Hej. Nie je šanca, aby sme my tu na teraz bedákali, plakali. Nemáme šancu zabezpečiť na každú špecializáciu detského špecialistu. A tu sa musí zmeniť potom aj vzdelávanie, kde by súčasťou vzdelávania dospeláckého neurologa mala byť aj časť, ktorá sa týka detí, alebo aspoň toho dorastu, aby vedeli poriešiť bežné základné veci. A potom tie špecifické diagnózy nechať na centra, nechať na Bratislavu, Banskú Bystricu, Košice, to je v poriadku. Ale tie bežné diagnózy musia vedieť riešiť aj špecialisti neurologovia u detského pacienta.
nejaká reakcia, či môžeme prejsť na ďalšiu tému? Môžeme asi. Dobre, chcel by som prejsť na pána Petra Kotlára, čo je poslanec SNS a v súčasnosti aj covidový vládny splnomocnenec. Ten tvrdí, že pôsobí v nejakej komisii, ktorá skúma COVID z 2020. A hovorí, že z neoficiálnych výsledkov analýzy jednej z vakcín proti covidu vyplýva, že mohlo ísť o placebo. Bývalá šéfka ústavu na kontrolu liečiv to odmieta. Pán Balaš, veríte mu? No najprv poviem takto nejak, že on nevelí alebo nepredseda nejakej komisii, ale komisii. Tá komisia je reálne urobená, není to nejaká fejková komisia. My nevieme, komisia. Že kto je jej členom, lebo to pán Kotlár nehovorí. Tak vieme aspoň predsedu, že je pán Kotlár tej komisie. My sme sa rozprávali na zdravotníckom výbore a ja som kontaktoval cez kolegu Lučanského pána Kotlára, že či by prišiel k nám na výbor, aby nám o tom povedal trošku viac. Takže dúfam, že sa to stane v najbližšom čase. Tiež chceme o tom niečo viac vedieť. Ja som toto nezachytil, teda aby som pravdu povedal, že poviem to celkom otvorene, úplne normálne otvorene. Ja by som bol aj rád, keby sa komisia venovala, ak tam došlo k zlyhaniam, tým zlyhaniam na tej organizačnej, finančnej, ekonomickej, akejkoľvek inej starostlivosti, lebo skúmať to, že či nejaká vakcína je placebo alebo nie, to neviem, či majú na to kompetenciu. Teda viem na to odpovedať, nemajú na to kompetenciu, tak to znamená, že to nikdy nebudú vedieť povedať a vytvorí sa iba nejaká hmla. Takže naozaj by som išiel po tom, že viete, ak tu Pažitný a spol. Vytvorili nejakú štúdiu, no nie, štúdia. Ešte raz, alebo niečo, alebo nejaké dáta, ktoré sa tu prezentovali, hej, že tu zomrelo na viac ako 20 000 ľudí zbytočne. Ešte raz, ja neviem to ohodnotiť, skôr som skeptický voči tej teda štúdii, keď ju takto nazvem, ale ak je to tak, tak je úplne legitímne si povedať, či to je pravda alebo nie, a keď zistíme, že to pravda je, tak povedať, že kto je za to zodpovedný. Mm-hmm. A neviem, či si to aj celkom pán Pažitný so pánom Zajacom a všetkými tými, čo na tom pracovali, uvedomili, že čo tým povedali. Lebo rozumiete, my to teraz zase necháme len tak, že to tak plinie, nie? Ale keď pre Boha 20 000 ľudí, to je pomaly malá genocída, nie? Mm-hmm. Takže to, ak je to pravda, kľudne úplne som za to, aby sa to prešetrilo, to je podľa mňa vo vašom, vo tvojom, našom všetkým záujme, aby to vyšlo na javo. O tom, že aké sú to lieky a čo to budú, však viete, ja zase si nemyslím, že všetky farmaceutické, skôr si to myslím naopak, že farmaceutické firmy a títo sú svätí a že tam sa nikdy nestalo chyby. Však my máme talidomidovú aféru, vtedy, keď sa rodili znetvorené deti z lieku, ktorý mal pôsobiť proti nejakej depresii a bolesti alebo úzkosti, alebo čo ja viem, čo všetko. Tiež bolo skúšané a zistilo sa, že to je zle. Omily sa stávajú, to je úplne normálne. To ja vravím, že sa stáva. Je to tragické, ale stáva sa to. Asi by bol pán Kotlár aj priekopníkom, keby zistil, že vakcína je placebo. Preto chcem sveta to nikto teraz nezistil. Preto to takto vravím, že nie som proti tomu, aby to zisťovali autority, ktoré na to majú aj nejaké oprávnenie, aj nejaké vedomosti a všetko ostatné. Ale od pána Kotlára by som skôr čakal, teda, aby sa vyjadroval k týmto veciam, organizáciám tých momiek, či ak sa to volalo, myslím, alebo čo. Ak sú tam pochybnosti, tak nie sú, tak nie sú. Pán Stachura, ja len ešte doplním, že pán Kotlár tiež povedal vo vysielaní ich televízie spoločne s pani Šimkovičovou, že sa zaoberá v súvislosti s covidom aj tzv. Chemtrails, čo je teda konšpiračná teória o vypúšťaní chemikálií z lietadiel, ktorá bola už niekoľkokrát vyvrátená. Citujem, venujeme sa aj veľmi zaujímavým letovým dráham v čase celoplošného testovania aj iných momentov v posledných rokoch. Ako keby naznačoval, že teda táto teória má súvisť nejako s celoplošným testovaním počas covidu. No, viete, takto, že Lado Balaš to nemôže povedať otvorene, lebo je to ich koaličný partner, čiže ja to rozumiem, že sa snaží hovoriť tak trošku citlivo a zaobalene, ja to poviem rovno. Je to medzinárodná hanba, čo sa tu deje. Pán Kotlár v žiadnom prípade nemal byť osobou, ktorá vôbec niečo uvažuje alebo niečo rozhoduje alebo skúma o našej pandémii.
Lebo ak sme sa mali venovať tomuto problému skutočne reálne, tak to má byť rešpektovaná osoba, ktorá má nejaký odborný background, ktorá rozumie tomu, čo je evidence-based medicine, ktorá rozumie tomu, čo sú nejaké štandardy, čo sú pravidlá, čo znamená nejaká sila dôkazov. Pokiaľ je to človek, ktorý proste pochybuje a vyvracia veci, na ktorú je založená medicína, nie že na Slovensku, ale v rámci celého vyspelého sveta, tak to nemôže byť osoba, ktorá sa zodpovedne vie vyjadrovať k tomu, čo sme tu naprežívali počas pandémie. To je naozaj medzinárodná hanba a ja si myslím, že toto je jeden z tej plejády ľudí, ktorých tu nám máte, bohužiaľ, ako koaličných partnerov, ktorých máte vy na krku a to vás znečisťuje takisto takíto ľudia, ako je Kotlár, pretože toto je, to je absurdné, že takíto ľudia vôbec niečo hovoria o tejto pandémii. Druhá vec, pán Pážitný, toto nie je žiadna štúdia, to je proste na objednávku urobená nejaký konštrukt, ktorý robili traja ekonomovia, pozrite si, kto je autorom, traja ekonomovia a pán Zajac, ktorý bol akože koautor a všetko financovala dôvera, to znamená skupina Penta. Bola to zbraň, ktorá bola používaná proti Krajčimu, proti ľuďom, ktorí boli v tejto pandémii, aby urobili na nich bič. A teraz akože poviem druhú vec, a teraz to vyšetruje teda generálny prokurátor. Ja som absolútne za to, aby sa celá pandémia prešetrila. Keď prichádzal pán štátny tajomník SAS, ktorého som ja intenzívne kritizoval, 20-násobný momkár, tak som mu hovoril, že viete, aké sme mali my problémy s nemocnicami, viete, aké problémy sme mali s ambulanciami, tu a tu a tu je strašne veľa problémov, ktoré sme nedotiahli do konca. Však treba sa na to pozrieť, príde nová pandémia, budeme v rovnakom strese a v keli, ako sme boli predtým. Toto treba riešiť ďalej. A ja som prvý ten, kto chce, aby sa veci vyšetrili. Ja nehovorím, že sa nerobili chyby, ale ja neviem, či si to niekto vôbec vie predstaviť, v akom strese sme my žili. Tu nás sa stále hovorí, že vy ste zodpovední za 20 000 mŕtvych, ale kto sa tu pozerá na Harabína? Veď rúška si dajte dole. To boli ľudia, ktorí robili hromadné protesty. To boli ľudia, ktorí boli proti očkovaniu. Nech mne Kotlár nerozpráva nič. Ja som bol na tých intenzívnych staniciach, kde zomierali ľudia. A ja som videl, ako to bolo predtým, keď sme mali očkovanie. A keď už bola očkovacia látka, tak nech mne nejaký pán Kotlár tu nerozpráva nezmysly. Ale to je tak absurdné. Viete, že kde my sme sa dostali ako spoločnosť? Ja som sa tu musel rozohniť, lebo toto je absurdné. Viete, že kde žijeme, v akej spoločnosti žijeme, komu títo ľudia veria? Ak toto dovolíme, hej, a tu hovoríme nejakého Pážitného, že inžinier urobí nejakú kvázi, že štúdiu. Čo toto je? A tomu sa venuje generálny prokurátor. Kotlár vyšetruje pandémiu? Však ja som tam do polnoci s našim tímom makal na tom, aby sme proste nejako zabezpečili fungovanie. A tu nám príde nejaký Kotlár a baví sa o chemtrails. Pán Balaš, nenašli ste niekoho vhodnejšieho, kto by bol možno rešpektovanejšie z tej druhej strany politického spektra ako pán Kotlár? Poviem ešte jasne. Dostalo to troška život, tá diskusia, to je super. Ale tu musím povedať, že vidíte, aj na druhej strane sú nejaké konšpirácie, že to urobila Penta všetko a tak ďalej. Vidíte? Takže nie je to pravda, celkom... Že tiež tak, to hej, pozrite že sa, kto to financoval, pozrite sa na autorov. Ja iba vravím, že to by bola debata, keby tu bol ten Pažitný. Ja som to povedal iba v tom príklade, že také niečo tu existuje. Porovnávali Estonsko. Jasne, rozumiem. A Dánsko. Ale existuje to tu? Bolo to tu na tom trhu, alebo ako by som to nazval, alebo v tej verejnosti, a tak bolo to treba niečo robiť. Ja nemám až taký príkrý názor na pána Kotlára, úplne vážne vravím. Ja dúfam, že príde k nám a povie svoje poznatky a niečo. A bude musieť čeliť napríklad aj tomuto na výbore, však o tom je demokracia, nech tomu no, čelí ja a tak ďalej. Tak to je o tom, že nech ukáže, čo zatiaľ urobil a tak ďalej. A ešte by som chcel tomu chemtrails niečo povedať. Teda neviem, či to poviem dobre, lebo nie som na to odborník. Videli ste tie záplavy v Dubaji, čo boli teraz? Áno. Bolo to chemtrails, alebo nie? Pokiaľ viem, tak som čítal článok, ktorý nepripisoval tým air seedingu. Áno, presne tak, hej. Že to má napríklad vplyv na nejakých 15% tých záplav a toto bolo oveľa rozsiahlejšie záplavy ako len 15%. Tak ja som tiež čítal okolo toho všeličo, lebo to bolo naozaj niečo neuveriteľné, čo som videl na tých sociálnych sieťach, čo sa tam dialo. No, to sú dve rozdielne ale veci. Ale teraz sme povedali, že či vôbec je možné, keď si to takto zoberete, že existuje nejaké vypustenie
vypúšťanie nejakých chemických látok z tých lietadiel. A vidíte, že to asi je možné. Teda musíme to aspoň pripustiť. V iných situáciách a za iných okolností. Ale bavme sa aj o kauzálnych príčinách. Pokiaľ to nevieme dokázať, tak to sú všetko fantasmagorie. Ľudí nemôžeme balamutiť do nekonečna. O tom Dubaji teraz, o tých mrakoch, ktoré sa tam vytvorili. Istotne to nebolo. Pán Kotlár asi nemá teda prečo skúmať. Ešte raz, toto som povedal, keď ste hovorili o chemtrails. Dobre. To som len tak premostil, aby som sa z toho dostal. Ešte keď sme pri tej SNS-ke, tak na záver by som sa chcel dostať aj k tomu, že pani ministerka Dolinková z Hlasu pred voľbami prezidentskými zrušila ten odborný medicínsky dokument, ktorý sa schválil ešte myslím za ministra Lengvarského ohľadom postupu pri transsexuálnych ľuďoch. Boli to nejaké teda štandardy, ktoré slúžia pre zdravotníkov ako návod, ako majú postupovať. Ministerka Dolinková povedala, že ona sa s tým dokumentom absolútne stotožňuje, všetko je v poriadku, ale musí zrušiť odborný medicínsky dokument kvôli tomu, že na ňu tlačila Andrej Danko. Pán Balaš, nie je to priveľké zasahovanie do medicínskych postupov, s ktorými sa zhoduje teda aj pani ministerka, ako sa vám povedala? Neviem odpovedať jednoducho. Jednoduchým slovom áno alebo nie, mám na to komplexný názor. Bol som účastný, lebo takíto ľudia existujú, ja ich nespochybňujem, že sú tu ľudia, ktorí majú nejakú sexuálnu alebo sa cítia nejakú dysfóriu z toho. Hej, nemajú nejaký z toho normálny pohľad. Ja v tom starom čase, keď som urológ, bol súčasný tých operácií, kedy tí ľudia menili tú identitu, takže im presne veľmi dobre rozumiem. Není to celkom jednoduché. A chcel by som povedať, že to není ani jednoduchá téma. My sme to zvulgarizovali, ale aj na jednej, aj na druhej strane veľmi silne a zmenili sme to, čo niektorí ľudia pociťujú ako naozaj jednu veľkú svoju životnú záťaž a ťažkosť na nejaký módny výstrelok. A s týmto ja nesúhlasím jednoducho. Viete, my sme si teraz tu povedali, však Fukuyama napísal jednu krásnu knihu, znova to je ten človek, ktorý povedal, že sa už končí vlastne víťazstvom po 89., že končia dejiny, napísal jednu krásnu knihu o identitách, prečítajte si ju, každému ju doporučujem, budete dosť toho taký disappointed, lebo sú to rôzne veci. My tu teraz nabúrávame celý ten systém nášho života, našich vzťahov a tak ďalej s týmto takým nejakým modným výstrelkom a ja by som tu bol veľmi, veľmi opatrný, pretože to, ako všetky veci v živote, to vystrelí hore, každý má z toho nejaké nadšenie a tak ďalej, potom z toho spadne obrovská skepsa a potom sa to niekde ustáli. Ale my sa rozprávame o živých bytostiach a živých ľuďoch, ktorí majú naozaj vážne problémy. Tak toto ja pociťujem ako naozaj závažnú vec, že hovoriť o tom iba áno alebo nie je pre mňa ťažké. Ja určitým spôsobom vyčítam tým tímom, ktoré robia tie štandardné diagnostické, terapeutické postupy, že extrémne sme sa ponáhľali s takouto vecou, ktorá je v zásade, teraz to poviem možno blbým slovom, na trhu pár rokov a nemáme štandardný diagnostický a terapeutický postup na rakovinu hrubého čreva poriadny. Chápete, čo tým chcem povedať? My sme neurobili to, čo tu potrebujeme urobiť, keď som hovoril o tom paretovom pravidle, ale vytiahli sme jeden malý problém z toho celého, ktorý je ešte extrémne spoločenský, ľudský, emočne zložitý a hodili sme ho len tak na stôl. Sám viete, že keď sa schvaľoval tento štandardný a diagnostický postup, bolo to extrémne tesné pri tom schvaľovaní. Myslím, že o jeden hlas to iba prešlo. Verte mi, že to je veľmi ťažké to rozhodnúť. Ja by som bol veľmi opatrný v tomto. Tu by som sa držal troška späť a díval by som sa na celý ten problém viac tak s veľkým, väčším rešpektom a s takou úctou. Pán Stachura, vy zastupujete KDH, ktoré má teda ten konzervatívny pohľad aj na túto tematiku. Ja ešte raz zacitujem pána Michala Pataráka, čo je teda šéf Slovenskej psychiatrickej spoločnosti. On hovorí v súvislosti s tým zrušením týchto štandardov, že ide o precedens s potenciálne katastrofickými následkami, ktorých by sa mal právom obávať každý občan Slovenskej republiky. Už totiž o zdravotnej starostlivosti nerozhoduje odbornosť, ale politická vôľa a nevôľa. Ako vy vidíte tento štandard? No, je to tiež téma možno na samostatnú reláciu, pretože to nie je vôbec jednoduchá záležitosť. Ja by som chcel možno na začiatok ešte povedať jednu vec, že ono to nie je otázka toho,
že vieme jedným medicínskym štandardom poriešiť celú túto situáciu. Práve naopak, to, čo my namietame a kde vidíme veľký problém, že ak vy urobíte nejaký medicínsky štandard, ktorým sa majú riadiť lekári a vlastne aj nejaké inštitúcie, má to obrovský dopad na všetky oblasti nášho života. To znamená, že to nie je už len medicínska otázka, ale je to už aj otázka súdnictva, otázka školstva, otázka ministerstva vnútra, otázka vydávania dokumentov, otázka... To je tak obrovský presah takéhoto dokumentu, že to, ja s tým nesúhlasím, keď hovoria kolegovia odborníci, že to je len čisto naša medicínska záležitosť. Pretože ten dopad, ten následok toho, čo spôsobí tento štandard, má potom presah do mnohých sfér. Iné krajiny to väčšinou riešia tak, že vytvoria samostatný zákon, ktorý myslí na všetky tieto eventuality. To znamená, že vy nemôžete niečo vytvoriť na ministerstve zdravotníctva a nechať ostatné zložky, napríklad súdnictvo, kde samozrejme takáto transrodová osoba môže ísť do ženskej väznice, do pánskej väznice. Viete tú problematiku, čo sa deje v niektorých iných krajinách. Pokiaľ oni nemajú žiaden manuál, pokiaľ nie je nič nastavené, pokiaľ nie sú nejaké zákonné normy, ktoré upravujú tú situáciu v tých väzniciach. Alebo nie je poriešené napríklad v školstve uznávanie nejakých diplomov. Keď niekto získal trebárs nejaký diplom ako žena a potom ho chce si overiť ako muž. Je tu strašne veľa vecí, ktoré takýto medicínsky štandard má presah do ďalších vecí v rámci našej spoločnosti. A pokiaľ toto nie je vyriešené, tak je veľmi problematické rešpektovať, že sa tu vytvorí nejaký štandard. To je jeden dôležitý bod. A druhý dôležitý bod, a tu sme my už mali takúto diskusiu aj s pánom predsedom výboru zdravotníckého, že nie je štandard ako štandard. My máme vysokokvalitné štandardy, ktoré sú založené na veľmi silných dôkazoch. Keď máte multicentrické metaanalýzy, kde je dokázaná vzorka strašne veľa pacientov a je tu evidentné, že proste takto sa má postupovať, tak to je ako sväté písmo. Každý lekár by mal postupovať podľa takéhoto postupu, pokiaľ na to nemá nejaký špeciálny dôvod extrémny, ale on potom si ho musí si aj ustať, prečo sa rozhodol inak. Ale proste toto je pre ňoho záväzný dokument. Pokiaľ je tu ale štandard, ktorý je postavený len na nejakých takých všeobecných alebo menej kvalitných štúdiách, tak to nie je dokument, ktorý by musel byť záväzný pre každého. A potom tu nám máme štúdie, ktoré sú také, že stanovisko expertov, že dvaja, traja profesori, ktorí robia síce v tej branži, sa uznesú na niečom, že tak by to asi malo byť, ale nemajú 100% dôkazy na to, že to tak má byť. Čiže tá kvalita tých dôkazov je rozhodujúca, aby sme vedeli povedať, že či je to štandard, ktorý musí byť rešpektovaný, alebo malo by sa na 99% postupovať tak, alebo je to štandard, ktorý môže byť len takým jemnunkým návodom, že ako by to asi malo vyzerať. No a toto je náš problém. My to máme dokonca v zákone, kde my vôbec nerozlišujeme túto intenzitu alebo ako kvalitný štandard je. A potom sa stáva, že my máme štandard, ktorý má dve strany, ktorý tam nemá dostatočnú silu dôkazov, ale my nutíme lekárov, aby podľa neho postupovali. Čo je absolútne ako proti zdravému rozumu. Čiže my to podľa mňa musíme aj legislatívne upraviť. A tu som vlastne aj ponúkal aj Vladovi Balážovi, aby sme sa o tomto rozprávali a nastavili to inak. A toto je aj súčasť tohto štandardu, že nie sú tak silné dôkazy, ktoré boli použité v príprave tohto štandardu, ktorý by musel byť 100% záväzný pre každého psychiatra, psychologa a tak ďalej. Ale tu už sme možno potom v tej odbornej rovine. Áno, asi si bol zaujímavé vypočuť aj teda nejakého psychiatra, ktorý sa tomu venuje alebo to podporuje. Pán Baláš, posledná otázka, taká polopolitická. Pán Fico nedávno povedal, že ponúka nejakú podanú ruku pre KDH ohľadom superpotratov. Čo to znamená? Ja teda som o tom s ním nediskutoval, čo to znamená, ale myslím si, že z kontextu tej veci to vyplýva to, že ten superpotrat by bol vlastne to právo ženy na potrat, ktoré chce schváliť tá Európsky parlament alebo Európska únia. Čiže v rámci tej charty. V rámci tej charty, presne o to ide. Preto to tak povedal, že chcel... Čiže by sa nemenil samotný zákon na Slovensku, v súčasnosti my si povedali potrat do 12. týždňa tehotenstva, ale že to nepríjmeme na celoeurópskej úrovni. Áno, tak.
s tým, okay. Áno. Pán Stachura, pre vás je toto atraktívna ponuka od pána Fica? Akože ja neviem o takejto ponuke. My sa sami zaoberali tým, že čo to vlastne ten super potrat je, čo tým myslí. Čiže vôbec neviem, v akom kontexte to celé povedal. Každopádne my sme samozrejme, povedali sme to jasne, že je tu právo na život a nemá tu byť právo na potrat, lebo to má dopady aj na napríklad lekárov a výhradu vo svedomí a tak ďalej. Je to ďalej veľká ďalšia téma a v prípade, že príde takáto iniciatíva, aby sme povedali za Slovenskú republiku jasné stanovisko, že sme proti právo na potrat, tak KDH ako konzervatívna strana bude samozrejme za. A nebude sa ale obmedzovať napríklad 12 týždňov lehota na interrupcie? My sme o tom smere nemali žiadnu debatu a o tých eticko-kultúrnych otázkach, keď ich takto blbo nazvem možno, máme voľnú ruku pri hlasovaní doteraz stále. Nezažil som ešte, že by sme mali nejaké zmeny v tomto. A v tom veľkom klube, v tom smere sú ľudia, ktorí sú naozaj majú tú konzervatívnu orientáciu alebo kresťanskú, ktorí hlasujú presne tak, ako povedal Peter Stachura, a ľudia, ktorí sú liberálnejší, ktorí hlasujú nejak tak, napríklad ako ja, ktorý hlasuje za ponechanie tohto zákona v takom stave, akom je. Dvoma vetami pani Holečková z klubu KDH hovorí, že nechce ísť tou tvrdou líniou, ktorú nastavila Anna Záborská. Vy ste za to, aby sa ponechali súčasné pravidlá na interrupcie na Slovensku? Viete, ja sa chcem venovať predovšetkým témam, ktoré sú teraz najdôležitejšie. Ja sa venujem zdravotníctvu, lebo tomu rozumiem. Nemyslím si, že pani Záborská robila nejakú tú na revolúciu, že chcela niečo zakazovať. Naozaj išla skôr tým štýlom, že chcela ženám umožniť dlhšie sa rozhodnúť o tom, aby teda nechceli ísť na ten potrat. My sme, a stále to deklarujeme, sme za život, sme za to, aby sa ženy v ťažkých situáciách nemuseli rozhodovať, že na tento potrat pôjdu. A v tejto línii samozrejme ako klub budeme vystupovať. Pani, veľmi pekne vám ďakujem za debatu. Som rád, že sme prebrali aj tie praktické otázky na začiatku a potom aj tie kontroverznejšie na záver. Bolo aj živo. Áno, na konci. Dnes tu s nami teda debatoval poslanec za Smer Vladimír Baláš. Ďakujem pekne. Ja veľmi pekne ďakujem. Poslanec za KDH Peter Stachura. Ďakujem za pozvanie. Vám.